dnešnom videu budeme robiť jednu animáciu, ale budeme musieť stihnúť robiť za jednu jedinú hodinu. OK, poďme na to. Treba urobiť... Čo treba najprv urobiť? Určite treba urobiť niečo... No, začať. Takže tu urobíme taký... takto nejak si to predstavujem. Takže pomaličky urobíme fotku. Číslo 1. Wow! Teraz trošku pohneme dopredu. Urobíme ďalšiu fotku. Tak. A takto. Takto to bude docela dlho trvať. Tak. Máme tam pár fotiek a teraz si to pozrieme. Dobre, takto si to pozrieme. Asi v pohode. A bude to o tejto paničke. Bude vlastniť obchodník. A vlastne ona potom pôjde so svojím autom. Týmto. Predávať zmrzlinu na námestí, ale zabudne si zatvoriť dvere v obchode. Príde tam nejaký týpek. A potom, keď príde v noci do toho obchodu, aby tam odparkoval jej auto, tak ten týpek ju zabije. Áno. Bude to strašidelný týpek, lebo to má byť strašidelný film. Ak je tento týpek strašidelný, tak už neviem ani, čo je nestrašidelné. Áno. Ak si myslíte, že tento týpek je strašidelný, tak nič nerobte. A ak si myslíte, že není strašidelný, tak dajte like. No neviem. Akože není moc. Je veľmi strašidelný, má fúzy, áno. A opasok zelený. Dajte odber. Je to strašidelný týpek, lebo to má byť strašidelný film. Možno ma to natáčanie trochu unieslo, Hej, natočil som to za hodinu, ale zabudol som to natočiť. Tu je tá animácia. Je v pohode na hodinu. Není úplne dokončená, lebo som na to nemal ten čas. Dobre. Ideme predávať zmrzky. Woohoo! To bude mať za to. Konečne v obchodíku.